Drahé Slovenky, drahí Slováci, milí spoluobčania, máte náš obrovský obdiv a veľkú vďaku za to, že ste dnes naplnili toto námestie. Ja verím, že vás počuje aj pani prezidentka v New Yorku a že vás počujú na úrade vlády. Nech žije Slovensko. Ďakujem, že ste prišli. Dovolte mi, aby som hneď na úvod urobil jeden prísľub. My sme si zaumienili v strane Smer sociálna demokracia, že vytvoríme podmienky na meeting, na ktorom budú môcť vystúpiť občianski aktivisti, predstavitelia rôznych profesných združení a potom aj tie opozičné strany, ktoré o to majú záujem. Pozvali sme všetky opozičné strany a povedali sme, postavte sa na tribúnu a povedzte, čo si myslíte o súčasnej vláde a o súčasnej politike. Samozrejme, proti gustu žiadny dišputát. Počuli ste všelijaké názory, ale nie je čas, vážení priatelia, na politikárčenie. My musíme teraz ukázať jednotu, ktorá musí viesť k výmene súčasnej vlády. My tu dnes nezostavujeme vládu, my tu dnes nerobíme žiadne šarády, kto bude alebo kto nebude ministrom. My sme sem prišli preto, aby opozičné strany a ľudia jasne povedali, čo si myslia o pani prezidentke, čo si myslia o pánovi predsedovi vlády Slovenskej republiky. A sľubujem vám, že využijeme všetky štruktúry strany Smer sociálna demokracia, aby sme v podobných podujatiach pokračovali a najbližšie sa vidíme na obrovskom mítingu 17. novembra. Ešte len tam im to všetko ukážeme. Mrzí ma, vážení priatelia, mrzí ma, akú obrovskú neúctu prejavujú niektoré médiá k takýmto veľkým zhromaždeniam. Či sa vám to páči alebo nepáči, jedna súkromná televízia nás pred pár minútami označila za dezolátov. Že vraj dezoláti vyšli do ulic. Ja sa necítim byť dezolátom a nikto z vás sa necíti byť dezolátom. Sme slušní občania Slovenskej republiky. Hanba takým médiám, ktoré takýmto nehorázným spôsobom útočia na občanov Slovenskej republiky. Vážení priatelia, keby sme na Slovensku mali normálnu demokraciu, tak pravdepodobne sa tu dnes nestretávame. Keby sme mali schopnú vládu a schopnú prezidentku, asi tu nie sme. A keby to zdražovanie bolo z objektívnych dôvodov, asi by sme tiež objektívne povedali, že treba sa na to pozrieť inými očami. Problém je, že my nemáme na Slovensku demokraciu. Pripravte sa na to, že do trestného zákona chcú zaradiť nový trestný čin. Keď sa náhodou niekto z vás postaví pred dom alebo obydlie politika, ktorému chcete niečo povedať, tak to bude trestný čin. Ale keď pred našimi domami stáli, kričali, stavali šibenice, to bolo v poriadku. Prosím, nenechajme si zobrať základné ľudské práva, nenechajme si zobrať základné politické práva a predovšetkým právo na zhromažďovanie patrí do základnej výbavy každej demokratickej krajiny. Nemáme bohužiaľ ani schopnú vládu, ani schopnú prezidentku. A musíme jasne odkázať všetkým, že za zdražovanie, ktorému dnes čelíme, z veľkej miery zodpovedá súčasná slovenská vláda a prezidentka preto, lebo zatiahli Slovensko do vojny, s ktorým Slovensko nemá absolútne nič spoločné. Takže treba si to uvedomovať, kde sa dnes nachádzame a kto nesie akú zodpovednosť. My sme tu ako štandardná politická strana, ktorá pôsobí na Slovensku od roku 1999. A musíme ponúknuť na všetky tieto problémy demokratické riešenia. My nemôžeme teraz vás vyzývať, že poďme vyvaliť bránu na prezidentskom paláci, poďme vyvaliť bránu na paláci, kde sedí vláda. My môžeme jedinú vec chcieť a to je, musíme chcieť predčasné parlamentné voľby. To je jediná cesta, ako sa Slovensko dostane z ústavnej krízy, ale aj krízy zdražovania, do ktorej táto vláda a prezidentka celé Slovensko dostali. Chcem vás preto všetkých osloviť.
Chcem vás o to požiadať. A to isté som urobil aj vo vzťahu všetkým občianskym aktivistom, ktorí dnes vystúpili. A to isté som povedal všetkým politickým stranám, ktoré tu boli. Napriek tomu, že môžu mať na mnohé veci iný názor. Predčasné parlamentné voľby. To je jediná cesta, ktorá môže viesť k vytvoreniu stabilnej a schopnej vlády. Štát má dosť peňazí. Majú peniaze v štátnom rozpočte. Je veľa peňazí v európskych fondoch. Je veľa peňazí v pláne obnovy. Musíme to všetko dať rozumne dohromady. Musíme príjmať odvážne rozhodnutia. My nemôžeme čakať, čo nám bude ponúkať Brusel, lebo Brusel toho zatiaľ veľa neukázal. Ale všetky tieto rozhodnutia musíme robiť vo veľmi kvalitnom sociálnom dialogu s našimi partnermi. My musíme prejavovať úctu k zamestnávateľom, odborárom, mestám a obciam, vysokým školám, cirkvám. Bez takéhoto dialogu nie sme schopní posunúť Slovensko ďalej dopredu. Ja verím, že všetci myšlienku predčasných parlamentných volieb podporujete a budeme ju tlačiť. Prvýkrát sme sa o to pokusili minulý rok, pani prezidentka hodila do koša 600 000 podpisov. Teraz dostala 400 000 podpisov, opäť sa to snaží hodiť do koša, lebo dáva prednosť Matovičovi pred celým Slovenskom. Iná cesta nie je len predčasné parlamentné voľby. Dovolte mi preto, vážení priatelia, aby som ešte raz vám všetkým poďakoval. A poďakoval aj účastníkom, ktorí tu rečnili na tomto stretnutí. Počasie nám príliš neprijalo, napriek tomu je fantastické, koľko vás prišlo. Dovolte mi, aby som vám na záver ponúkol výzvu z tohto stretnutia, ktorá obsahuje aj konkrétne požiadavky. Poprosím potom, aby ste buď vyjadrili súhlas alebo nesúhlas s týmto textom, ale ja verím, že to je niečo, na čo máme všetci spoločný záujem. Vyhlásenie z protestného stretnutia občanov a politikov konaného 20. septembra v Bratislave. Jediným východiskom z hlbokej ústavnej krízy a neschopnosti vlády ponúkať spoločnosti priateľné riešenia dramatického zdražovania sú predčasné parlamentné voľby. Musia to byť občania, ktorí si v slobodných a demokratických voľbách vyberú nové vedenie, aby okamžite podal demisiu. Po druhé, žiadame vládnych politikov, aby okamžite podporili takú zmenu ústavy Slovenskej republiky, ktorá umožní konanie predčasných volieb buď referendum, alebo uznesením Národnej rady. Po tretie, žiadame prezidentku Slovenskej republiky, aby zabezpečovala riadny chod ústavných orgánov, ako je to prikazuje Ústava Slovenskej republiky, a prestala mariť druhé referendum, ktoré v prípade nečinnosti vládnych politikov zabezpečí konanie predčasných parlamentných volieb. Slovensko potrebuje politickú stabilitu a udržateľné riešenia obrovského zdražovania, ktoré môže priniesť len kvalitný dialóg stabilnej, akcieschopnej a skúsenej vlády so zamestnávateľmi, odbormi, mestami, obcami a ďalšími sociálnymi partnermi. Nech žije Slovensko! Ďakujem veľmi pekne, vážení priatelia.